hezký den, milí diváci. Dovolte, abych představila Map Jungu. V podstatě my se už dlouho známe a ty jsi byla v cestách několikrát, takže buď znova u nás vítána. Já se omlouvám, že jsem si nechala takovou dlouhou prodlevu, ještě představím Map Jungu. Můžu ti říkat Mabi, viď? Jasné. Takže ty jsi úžasná terapeutka, znáte téměř celé Slovensko a průvodkyně mojeho nejoblíbenějšího tématu, což je cesta k sobě, cesta ke vnitřní svobodě, je to tak? A já moc se těším na naše povídání, protože tohle téma je za mě naprosto stěžejní a nejoblíbenější. Takže Mabi, buď u nás vítána. Ďakujem, Alžbetka. Ahojte všetci. Teším sa tiež veľmi na náš spoločný čas. My, když jsme se poznali, tak to si pracovala hodně se ženskými kruhy. S manželem jste vlastně vedli semináře, kurzy a pomáhala si ženám se osvobodit. Tak celkově, že jo? Najít sama sebe. No ale za tu dobu se to vlastně hodně posunulo, transformovalo. Teď vlastně se věnuješ, nebo předáváš to know-how, jak vlastně nezávisle na vztazích, partnerech, rodinách osvobodit sama sebe. Mýlim se hodně? Nie, nehovoríš to pekne. No, dá sa povedať, že áno, že som vlastne viedla tie ženy tou cestou, ktorou som ja prešla, hej, vlastne k sebe, k autenticite, k tomu sa vnímať, cítiť sa presne k tej vnútornej slobode, ako vlastne ten vnútorný stav nemusí byť závislý na tom, čo sa von deje. No a keďže tam bol ten hlavný zámer byť slobodná od toho, čo je von a zároveň byť slobodná od toho, čo je dnu, pretože veľa ľudí netrápi len to, že nemá partnera alebo nemá tú hojnosť alebo že v tej politike alebo v tom svete sa niečo rúti do záhuby, ale veľa ľudí trápi to vnútro, že sú tam úzkosti alebo stále sa krútia v mysli. Jednoducho aj z toho vnútorného, ako keby oslobodiť sa aj od toho, čo vychádza z toho vnútra. No a tým, ako sa to u mňa dialo, tá cesta k sebe, tak zrazu vlastne nastalo prezretie, že som zistila, že nie som to, čo som si myslela, že som. A objavilo sa poznanie tej mojej skutočnej podstaty. A tým, ako sa to u mňa premenilo, ako som zrazu zistila, že je to všetko trochu inak. Samozrejme to bolo súčasťou, hej, lebo tá osoba akoby dospela k tomu naplneniu, vlastne všetko spravila, čo mohla, hej, mala vzťah, mala rodinu, mala prácu, mala všetko tam von a v podstate všetko tam dnu a napriek tomu neprichádzalo to naplnenie. A tam vlastne došlo k tomu prezretiu, že tá osoba nikdy nemôže byť naplnená, lebo je programom. To vlastne ten program, hej, že ako malé deti, keď sa sťahujeme do toho vedomia ja a mama a ja potrebujem tú lásku tej mamy, hej, sa začíname vlastne vzťahovať a začne sa tá jednotka programovať, tak tá, keď sa rozpadne, to iluzórne ja naprogramované, ktoré presne hľada neustále to potvrdenie, tú lásku tam zvon, tam došlo k prezretiu, že to naprogramované ja vlastne sa môže u seba rozvojovať na smrť a môže byť milované všetkými a aj tak nedojde k žiadnej spokojnosti a naplneniu, lebo vlastne program. Je vlastne nenasytiteľný program. Hej? Dá sa povedať aj ego, program, osoba. Hej? Mechanizmy. Tá mysel, tá časť mysle, ktorá sama si tam ide. A keďže je ona program, tak ty čokoľvek vlastne dosiahneš a mohol by si spočinúť v tom byti, tak ona vlastne vyťahne nový. Přesně. Ale bolo by to úžasné, ale. A neustále, nekonečne. A stále chce víc. A stále chce viac a stále to nestačí. A čo ešte hlavné, u mňa teda bolo, že to všetko bolo treba udržiavať. Rodinu, hej. Mám 4 synov, najmenší je autista, čiže vlastne ako takú rodinu udržať, hej, aby sme tam boli šťastní a nie od vyčerpania sa tam neviem čo nie. Hej, do toho vlastne práca, klienti, o seba sa starať, hej, aby človek prežil, lebo presne začali prichádzať nejaké choroby.
A zrazu, jak vlastne, dobre, ty to máš, ale vyzerá to, že sa musíš vlastne o to neustále starať. A tam vlastne došlo k totálnemu akoby vyčerpaniu, vyhoreniu, ešte tie obličkové kamene do toho. A vlastne tam prišli tie prvé pochybnosti o tom, že ale to predsa tak nemá byť. A že ten život nemá byť o tom, že je ťažký a že to držíš. Bola prezretá ilúzia, že to nerobím vlastne ja a že není treba nič udržiavať. Hej? Napríklad ten základný program tej matky, že matka si myslí, hej, že ja keď ma dali do tej nemocnice, tak ja som tam mala ostať, ja som podpísala revers, mne bolo úplne zatmenie, mne bolo jedno, čo mi je, nie, ja musím ísť domov, oni bezo mňa neprežijú, hej. Ten program nenahraditeľnosti, že jak ja ich tam môžem doma nechať, hej. Takže presne tieto programy, ktoré si mysleli, že udržujú chod toho života, tak sa začali rozpadať a prišlo vlastne do uvoľnenie do toho, že vlastne ten život sa deje sám, že sa vlastne nádherne iba vyvíja, že vždy všetko sa aj dialo samo, že sme nikdy nemohli nič neurobiť, nemohli sme nič urobiť naviac, že vždy nás to proste viedlo. A že jediné, čo sa tam vlastne dialo, bolo, že tá myseľ si okolo toho tvorila príbehy, tvorila si príbeh, že niečo mala inak, že by mala niečo viac, myslela si, že to robí ona. Takže vlastne ten komentár tej mysle, alebo to ego, to naprogramovanie, nazvime to, sa rozpadlo a bolo zistené, že vlastne kto v skutočnosti sme. A my sme vlastne ten život sám, čiže to bytie, tá energia, ten vlastne priestor, ktorý je plný celistvý tak, ako je, ktorému vlastne nič nechýba a není možné mu čo ako láska, ktorá vlastne len je. Hej, že dieťatko, práve to novorodenia, keď sa narodí, ono ešte nič nedáva. Hej, až to batolá, ktoré sa začne smiať, tak už musí dávať. Hej, že usmej sa, už to začína. Ale to novorodenia, ono je v podstate len ako bábika a ono len je. A len tým, že je, tak dostáva všetku tú lásku, starostlivosť od rodičov. Hej? No a tým postupne, ako prechádzame do tej komunikácie s tým hmotným svetom, niečo za niečo. Takže my sa vlastne navraciame do toho nášho, k tej našej skutočnej podstate. Čiže samozrejme ten príbeh, nemohlo to byť inak. To sa tu tak deje každému, to programovanie. Áno, aby sa to tu mohlo vôbec hrať v tej dualite. Len vlastne to, čo som nečakala, že to vyvrcholenie tej mojej sebarozvojovej cesty nebude o tom, že nastane nejaký dokonalý svet v mojom živote, vyladený, vedomý muž, vedomá žena, vedomé všetko a vyladený svet, ale že vlastne tá ilúzia toho vonkajšieho sveta sa rozpadne a ostane vlastne tá plnosť, tá podstata, ktorá je plná a celistvá bez ohľadu na to, čo sa tam von deje. Jak ty jsi říkala hezky něco za něco. Bylo to i tak, že když jsi se rozhodla, že teda budeš čím dál víc sama sebou, že vystoupíš z těch programů, že ten vnější svět se bouřil? Že ti to nedali zadarmo? Že se jim to vlastně nelíbilo? Že ty se osvobozuješ a nechceš hrát spoustu her a že vlastně po každým chceš, aby se taky osvobodil, čili byl zodpovědný i sám za sebe, nečekal, co všecko máma. Že máma zařídí, máma vyřeší. Takže měla jsi to jednoduchý, anebo to byla taková ta klasika, že teda se narazila na odpor, protože zase ty jejich mechanismy se taky bouřily. Úplne rozumiem, čo sa pýtaš, lebo keď si vo vzorci, si plne prispôsobená a hráš tie role, hej. Áno. Niekto tým rodičom, hej, že im stále všetko plní, niekto už tým deťom. Presne, ty sa to naprogramovanie, alebo to ego je vlastne obranný mechanizmus prežitia. Ty sa v tej rodine naučíš presne, čo máš robiť, aby si prežil, hej. Jo. Niekto sa naučí, že musím byť ticho, najlepšie neprejavať emócie, byť neviditeľný najlepšie, lebo keď sa prejavím, tak hneď príde hej? Že niekto sa učí vypínať, niekto zase, keď to tu nechytím ja, keď sa nepostaram, tá silná kontrola a nechcem to mať ako rodičia a všetko musím, hej? Takže tam nastáva nejaké naprogramovanie a ty v tom živote sa presne tak prispôsobuješ a chováš, aby si vlastne prežil. No a presne keď nastáva
tá autenticita alebo to rozpadanie tých vzorcov a tých prispôsobení, lebo ty zrazu, to nie je, že vieš, kým si, ale ty to začínaš vnímať, nazvime to cítiť, alebo vnímaš, kým si a zrazu tam von prestávaš byť závislý a zrazu žiadna rola, to, aby si bola vlastne u seba, to je tak plné, že už ťa vlastne nič nevie donútiť sa popreť kvôli uznaniu, kvôli prijatiu, kvôli tým veciam von. Takže áno, začínajú sa rozpadať, nazvime toxické väzby, všade, kde bolo niečo za niečo, kde bola tá manipulácia. No a jasné, vzorec bol založený na tom, že v detstve si zažila, keď poviem, že niečo nechcem, tak z druhej strany príde odmietnutie, prestanú ma mať radi, začnú ma odmietať. Takže ty to naschvál nerobíš, lebo sa bojíš. A zrazu ty, keď sa začneš autenticky prejavovať, tak oni jasné, že sa stretneš s tou reakciou, že čo niekto ťa odmietne, niekto ide do vzdoru, niekto ťa začne vydierať, ale už sa toho, alebo zažiješ, že no a čo? Že už nie si to dievčatko závislé od tej lásky, ale že môžu mať tie reakcie a keď je k tomu nejaký pocit, tak on môže prejsť, ale zrazu vlastne tým, jak dovoluješ sebe vlastne čokoľvek, lebo vieš, že to inak, nie že dovoluješ, ale vlastne vieš, že akokoľvek sa prejavuješ, to je to tvoje vnútorné nastavenie, tá tvoja prirodzenosť, ktorú už nejde nepočúvať, tak zároveň vieš, že to, ako oni sa prejavujú, oni to nerobia tebe, to sú len ich niečo zase ich obranný mechanizmy. Áno, ich vzorce a vlastne nič. Takže zrazu už to pre teba nemá takú hodnotu ako predtým, lebo ty už vieš, kým si. A pomaličky sa tie vzorce vybíjajú a oni si začínajú zvykať, že už takto to bude. Presne tam, kde bolo, že si ich živila energiou, kde si oni vlastne boli na tebe závislí, nazvime to, budú sa musieť stávať na tie svoje nohy, začínajú sa učiť žiť po svojom. A áno, presne aj v tej rodine sa to celé takto preskladalo, keď som pochopila, že som vlastne tvorila dokonca akoby tú závislosť ich na mne a verila som, že ja som to ich teplo a slnko. Hej, to si len ego môže myslieť. Lebo to vlastne vôbec nie je láska. Láska je sloboda a láska je to, že tam si. A že ich vidíš, a nie to, že zachraňuješ a staráš sa. Takže zrazu, keď som vnímala, akým som, tak mne bolo úplne jasné, že ale to má každý, to svoje vedomie, ktoré ho vedie. A že tak ako v mojom príbehu bolo všetko plne v poriadku a všetky tie pády tej osoby a všetko, čo som zažila, bolo súčasťou toho rozpomínania si na seba. Takže vlastne zároveň tie deti není prečím zachraňovať, že čímkoľvek prechádzajú, je to plne pre nich a vďaka tomu sa stávajú najprv naplno tým, akože tou iluzórnou osobou, tým príbehom a keď to tam bude v tej ich ceste, tak aj nájdu to, kým skutočne sú. Takže zrazu je tam presne plná akoby oddelenosť, že plne každý je tam u seba, ale o to zároveň väčšia jednota a blízkosť toho, že sa to vlastne aj tak samo deje. A dělala si to zcela přirozeně, čili tak jakoby organicky, anebo si to je snažila, nebo si se snažila jim to zvědomit. To znamená, že jsi to nějakým způsobem komentovala svoji cestu, jak to vnímáš ty, co se u tebe děje, jak se to u tebe prostě mění. Čili probíhalo to vědomě, anebo úplně organicky. A nebo půl na půl. Tak toto presne sa rozpadlo, lebo predtým ešte v tom EZE som presne, jak bola tá potreba a hlavne viera, že niečo ja robím a niečo môžem ovplyvniť, tak aj tým starším synom som sem tam dala, keď mali nejaký problém, nejakú tú moju ezoradu, ezotechniku. Ale práve, jak to začalo rozpadať, tak aj ten syn prišiel a povedal, že mami, ale to, čo si mi vtedy poradila, tak som zistil, že to je vlastne program a že ma to brzdilo, hej. Takže bolo videné, že to tak vlastne vôbec ani nefunguje a že každý je úplne iný a tie naše deti sú už úplne inde. Oni začínajú úplne z iného miesta ako my, takže to vôbec. Ale hlavne práve tento konateľ sa rozpadol, ktorý si myslel, že manželovi môžem niečo vysvetliť, že mu môžem niečo zvedomiť a že na základe toho, že odo mňa niečo príde, tak tam sa udeje.
Pretože práve to bolo v tej osobe, ktorá verila, že môže meniť ten svet von a v tom bola do nekonečna chytená. Takže keď sa rozpadol ten pocit byť osobou a ostalo len to, čo je, a keď ťa niečo štve, keď niečo, tak vlastne len ideš, lebo je to len prebiehajúci pocit, je to len nejaká tvoja stará tráma. Čiže vlastne prestalo sa tam opravať na tej obrazovke, na ktorej ja tak nič neopravíš. Lebo ty aj môžeš, ale oni, ak to není z nich, tak ti to budú 3 dní hrať, že chápu a potom ich to aj tak vráti. Hej, proste to sa nedá. Tak keby si chcela hodinky na silu a oni sa aj tak vrátia do tej polohy. Takže práve... Že si pak přestala cokoliv vysvětlovat. Tak, a to bola tá skúsenosť, že keď sa prestala žiť tá ilúzia von a bol plný akoby návrat k sebe, k tomu, kým som, tak len to, že zrazu žiješ vlastne bez toho odporu a si len u seba, ako keby to tvoje pole, ktoré tlačilo, sa úplne stiahne a ostane tam len, nazvime to, láska, alebo to, kým si, tá sloboda, lebo pod láskou si niekto predstavuje, že môžete mi dať facku a ja urobím, hej, že to není to. V pole lásky kľudne dáš hranicu, v pole lásky, láska pravda by som to nazvala, hej, že v pole lásky je proste pravdivosť. Tak tým sa okamžite začalo to pole tej rodiny uvoľňovať a ako keby sa tam prirodzene každý začal sám vidieť. Čiže čokoľvek sa otvorí, hneď sa to uvidí a hneď to zapadne. To neznamená, že nerozprávame, my rozprávame, ale už není cieľ nič nikam viesť. A to si řekla moc hezky, že se to vlastně otevře, najde si to svoji cestu, přeposkládá se to, zapadne to a jde se dál. Čili je to takový přirozený, organický. Absolútne, pretože to bolo to hlavné, že ja som vlastne prišla a zrazu do tej prírody po tej chorobe a zrazu prešiel v nem celým telom, že počkať, ale v tej prírode nikto nedrie. Hej, že pes ide, mačka tam je, stromy sú, tráva, oblaky plynú. Zrazu som pocítila v tele, že to je vlastne ten kľud, že všetko sa tam vlastne deje samo. No a od toho prezretia samozrejme ešte to trvalo nejaké 2-3 roky, kým sa udialo, že sa to ako ten snažič vo mne, alebo ešte tie záchvevy toho ega a tej mysle, tie naučené mechanizmy mysle, kým sa ako porozpadali a kým sa, nazvime to, vykludnilo telo. Lebo už v hlave bolo jasno, hej, že hlava už sa nechytala, nebrala to osobne, bolo videné, že čo je program, čo nie je program, ale telo išlo totálnu reaktívnosť. Hej, že ja som už vedela, že keď dieťa príde a zapapuluje, že to je vzorec, alebo že on má takú náladu a že vlastne nič, že to nerobí mne, ale telo robilo. Ako si to môžeš dovoliť, hej? Že ako vyletelo, ako obranný mechanizmus. A ja, že aha. Hej, alebo napríklad bol strach, ja neviem, z doktorov. A zrazu napríklad buď prišlo niečo, čo mohlo vyzerať ako diagnóza, hej? A vlastne v tej vnútornej slobode tam je to úplne jedno, pretože čokoľvek môže prísť, tak proste to je život, už sa to nejako ukáže a uvidí sa, čo bude, však furt sa dá, čo deje aj v tele, aj s hocičím. Ale vlastne, hej, zrazu, že môže tam byť nejaká diagnóza a telo urobilo. Hej? Čiže ako keby už potom je ešte taká fáza, že ty už v tom vôbec nie si ale to tělo stále ještě tam dobíhá. Tak. Kým sa telo fakt vykludnilo. Protože je nejpomalejší, ta energie toho fyzického těla je nejpomalejší. Takže ono je až na konci celý toho procesu, na konci té řady. Tak. A hlavne, ak bežíme na tie vzorce, tak my to telo absolútne nevnímame, samozrejme. Nemôže byť chore, nemôže si odpočinúť, lebo však presne teraz potrebuješ niečo vždy robiť, nie? Máme tam odpory k chorobe, veď choroba je zlá, hej, takže my to telo neustále akože znásilňujeme, pretláčame a ono ako musí. A samozrejme niekoho práve prebudí to, že to telo vyradí a on zrazu zistí, že nemusí. Ale presne som videla, že už vo vnútri bol kľud, ale vlastne to telo ešte bolo napäté a telo si ako keby muselo zvyknúť, že ja už na ňo nezatlačím. Že už nebudem bežať do roboty a z roboty rýchlo sa nenajem a nebudem rýchlo s deťmi. Hej? Lebo keď žiješ roky v prežití a vlastne vyčerpaní akože ty odpadneš do tej postele a vstávaš, že si nedospatý a nedáš si čas na jedlo, lebo buď deti alebo práca a roky v tom žiješ, tak to telo je non-stop v
tenzii. Takže úplne som vnímala, ako moje telo si zrazu zvyká, že na ňo není tlačené, že nič nemusí. To musel byť šťastný. No. Takže trvalo to aj 2 roky, že teraz viem, že už v mojom tele je kľud. Takže vlastně díky tomu, díky té nemocnici, Aj? si vzala prostor V podstate, to přehodnotit. je pravda, že už pred nemocnicou hovorím, že dačo tomu chýba. Som sa mám ísť za takými šamanmi. Ešte som si aj zvrtla cestu za nejakými šamanmi, kde proste hovorili iným jazykom a ja som im rozumela a som vlastne zistila, že počo som si prišla, hej, že boli ešte, dá sa povedať, že úplne ako, no rozumieš, nemalo tam už čo prísť, aká info. Takže ja som zrazu zistila, že už zvon není čo pochopiť tam von. Už není žiadna info o kozme, o neviem čom, už není žiadna info pre mňa. To už bolo ešte pred tými kameňmi. A už to bolo také ako keby, že už bol pocit, že to musí byť celé inak. No ale telo ešte išlo na tých vzorcoch, na tom výkone. Ja to častokrát hovorím práve aj tým ľuďom na seminároch, že človek si myslí, že už je v tom bytí, ale aj, že je v tom flow a on si nevšimne, že on je vo flow na vzorcoch. Proste ideš, kariéra, máš pocit, že ak ti to fičí a si vo flow, ale ty si vôbec nevšimneš, že ideš na dlh, na brutálny energetický dlh, že vlastne reálne tie deti nevnímaš, že ty nevidíš, ty vytesňuješ vlastne. Až zrazu príde presne také, že ručná brzda a ťa prebudí z toho flow tých vzorcov. Takže jak mne prišli vlastne tie kamene a presne tam sa to teda úplne zošrotovalo, hovorím, tak to je jasné, takto nemôže byť. A nevedela som ako, čiže chvíľu aj tí ľudia, ktorých sprevádzam, hovoria, hej, keď sa to rozpadá, to ego a tá osoba, tak je chvíľu vlastne taká ničota. Lebo vlastne to staré, čo poznáš, tá myseľ, ona nemá čo, už vidí, že nič z toho ju nenaplní, nič z toho starého, všetko sa zmenilo na prach. Ale ešte úplne nezmizla, ešte stále tieni akoby tomu pocitu toho bytia, ktoré tu bolo, čiže ešte tá plnosť, ešte nevieš, ako je to po novom, takže chvíľu máš pocit, že trochu akoby tá smrť vnútorná a absolútna neistota, že ty vlastne nevieš, čo bude. No a vtedy v tej ničote som vyšla vlastne... To je výzva, vlastne... ten pocit, že? Áno, ale už ťa to nepustí do starého. Přesně. To už nejde to. No a presne vtedy bolo to, že som vyšla do tej prírody, čiže už tu bolo akési prázdno a pripravenosť, otvorenosť tomu, že to asi bude inak. No a tam mi vlastne to dali ochutnať, ten vnem, že ako je to, ten pocit, že vlastne sa nesnažíš a aj tak to je. Ten pocit toho bytia, tej existencie, toho kľudu, že ono to už je vlastne teraz celistvé, bez ohľadu na to, či ešte tá tráva dorastie, či budeš zajtra jesť, v akejkoľvek fázi je tvoj život, alebo to, čo sa deje, tak vlastne už je to vždy celistvé a v žiaden moment není celistvejší ako ten ďalší, hej? Toto sa akože stratilo. A jak tě doprovázel u toho tvůj muž? Šel vlastně s tebou, anebo to má jinak? Hej, to je dobrá otázka, pretože no hlavne prvé, čo bolo, tak som zistila, že mnoho z tých vecí v tej ezoterike, že som ho do toho akože vtiahla. On si to akože pozrel, hej, to, čo mu dávalo zmysel, tak niečo uchopil, lebo vlastne s tým pracoval s tými ľuďmi, najmä tie vzorce. Ale dá sa povedať, že to, čo som tam už mala ja, také trošku navyše veci, tak to nikdy akože on ani, išlo to len vedľa neho. A keď som sa ako navrátila k tej jednoduchosti, tak som vlastne zistila, že on ju vždy mal. Ono sa to javilo, že ja už niekde som, kde sa on má dostať a zrazu sa zistilo, že on bol skôr niekde, kde som sa ja mala ocitnúť. Že on už mal tú prírodzenosť a jasné, že tam mal nejaké vzorce, ale to nastavenie, ten vnútorný pokoj a to bytie on tam mal, pretože veľa razy aj keď nám deti boli choré, hej, tak ja práve tou snahou a tým strachom, tak sa mi to tam hralo, hej. A on napríklad zobral to dieťa
do manduky s horúčkou, ktoré vrešťalo, išiel sa prejsť, vrátil sa a dieťa zaspalo ráno zdravé, hej. Čiže on tým, jak tam nemal vlastne tie strachy a nemal tam tie vzorce, tak vlastne v tom jeho poli to tak proste bolo v tej jednoduchosti, hej. Takže skôr to bolo tak, že ja ako keby som sa pridala k nemu a zároveň ale to zase, kde ešte on mal to potlačenie, tak tým, ako zrazu presne ja ustúpila som s tým riešiť tú obrazovku, tak nazvime to, že on sa vtedy až mohol akoby uvoľniť, lebo prestalo byť na ňo tlačené, že nejaký má byť. A nazvime to, že sa mohol sa prestať brániť voči tlaku. Takže čo tam mal robiť v tej voľnosti a v láske? Tak sa chvíľu ako pobudol a zrazu sa začal vidieť sám. Začal v tom voľnom priestore začal vidieť, kedy čo je akoby zo vzorca. Takže sa to začalo hýbať a u ňoho vtedy potom prišla fáza toho akoby puberťáka, ktorý ho začal všetko štvať. Že ak dovtedy bol taký, akože neprejavoval isté emócie, on bol ten, čo to podrží a pochopí, alebo on mal ten vzor, že sa potlačí, len aby dobre bolo. Tak tým, jak vlastne prišiel na ňo rád, tak proste bolo obdobie, že už štvalo všetko na mne. Úplne všetko, jak sa pozriem, čo poviem, v každej vete. Ja som mu s láskou dačo povedala, on tam videl výčitku, hej. Na deti mal nervy, takže ako keby, ale u mňa, ja som bola rada, že to konečne ide von. Že nech sa to prejaví všetko, čo tam je, hej. Takže, lebo už tu nemalo sa to, čo ho dotknúť. Lebo už tam u mňa hlavne nebola závislosť na ňom. Jak sa vlastne to rozpadá, ten systém vzorcov, tak tam už nemáš, že musíš s niekým žiť. Nie si už vlastne závislá na tej láske a na predstavách, ako ten život má vyzerať. Takže, no a zároveň tým, že to mohlo z neho vychádzať, tak sa to nazvime vymíňalo a už ostal ten kľud u ňoho tiež, ale už ako keby aj na tých miestach, kde predtým ešte nebol v tej pravde, kde bolo to zúženie toho vedomia, kde boli, nazvime to tie vzorce, tak to sa akoby porozpadalo, hej. Ale to zase nie, aby sme sa tu hrali na dačo, že my sme také chodiace osvietené vedomia. Je to len o tom vnútornom stave, o tej vnútornej slobode a o tej plnosti, v ktorej sa môže čokoľvek objaviť. Takže hoci kedy teraz ešte niečo sa jemu objaví, ale je to ako ping-pong, je to ako absolútne nepodstatné, je to ako presne niekto je nejaké znamenie, niekto je také, tak sa na tom zasmeješ, hej, proste je to, zrazu všetko môže byť a slobodne sa prejavovať, pretože sa to vyjaví, rozpadá. Že je tam tá jednoduchosť. Určitě. Tak určitě by diváky zajímalo, jak teda teď vypadá váš vztah, protože za tu dobu se to zase někam muselo posunout. Určitě je mnohem svobodnější. A láska zůstala. No a to presne ty nevieš, hej, že ako bude. No, to... Lebo práve keď sa mi to ego alebo to stotožnenie rozpadalo, tak tam presne bolo, že zahodenie dokonca všetkých tých mojich milovaných ezokonceptoch. Však ja roky školím terapeutov. Hej, že robila som nejako terapie. A teraz vlastne ty vieš, že ty zahadzuješ celú svoju identitu, ty zahadzuješ všetko, čo poznáš, čo si verila, zahadzuješ svoje meno a ty, hej, tam bola chvíľa, že ako keby, že sa rozhoduješ, hej, že ako keby sa ťa bytie pýta, akože tej iluzórnej osoby a zahodíš fakt všetko, hej. A tam som zahodila koncept karmy, na ktorej bolo to celé postavené, hej, alebo, hej, že ja som vedela, že všetko ako opúšťam. Takže ty chvíľu nevieš, či vôbec budeš robiť terapie. Ty vôbec nevieš v tom momente a zároveň, lebo... A jestli vôbec vy budete spolupracovať. Pretože, jo, no. Ale či budeme vôbec spolu ako partneri, pretože ty vidíš, že mnoho z vecí bolo založené len na roli, naučenej roli, niekým byť, niekým sa stať a na nejakom vzorci. Napríklad veľa ľudí, že není šťastný v pôvodnej rodine, tak len rýchlo nech vytvorím novú rodinu. A síce tam nie som šťastná, ale som tam len, aby, že hej, v detstve sa rozviedli, len na základe programu, že rodina sa nemôže rozpadnúť. Takže ty, keď vlastne prechádzaš do toho, že to ako sa plne,
nazvime to tá pravda, alebo skutočnosť odhaluje a opadajú tie vzorce, tak ty proste vieš, že čo bolo založené na vzorci, už ty nič neudržíš. Takže ja som s tým šla aj do toho, že sa ma to pýtalo, že či som pripravená vlastne úplne všetko pustiť, hej. Takže som nevedela, čo bude. Takže jak to všetko vlastne a přesto jsi to dokázala. No, tak to sa stalo. Hej, áno, ja som to dokázala pustiť, pretože to vnútorné volanie bolo, že ja už chcem všetko alebo nič. Mne už bolo jedno, mne bolo jedno peniaze, mne bolo jedno, kým som, mne bolo jedno moja filozofia, moja osobnosť. Ja som už len chcela zažiť tú pravdu, alebo tú plnosť. Nazvime to, ja som celý život šla za tým Bohom, takže ja som chcela zažiť toho Boha v sebe. Aký je to pocit, keď nastane ten vnútorný kľud, tá plnosť, to zmierenie, tá milosť v tom vnútri. A nič iné ma akože nezajímalo. Ale to už samozrejme musíš dojsť do toho bodu, že ti to je jedno. No a to som chcela povedať, že s tým mužom, že sme nevedeli, ako to bude. Potom prišla tá fáza, že ho začalo všetko štvať. Čiže z začiatku sa to javilo, že možno, že aj nebudeme, hej. No ale tým, jak sa to vlastne všetko vybilo, tak teraz je to naozaj, že to, ako jemu je a to, ako je mne, není závislé na tom druhom. Lebo my sme mali tú závislosť. On chcel, aby som bola šťastná, ja som chcela, aby bol šťastný. Keď bol nešťastný, tak som ho v kuse riešila, aby bolo proste, chápeš, tá vzájomná závislosť. Taková klasika. Taková Takže vlastne teraz je nádherné v tom, že tam je každý plne zodpovedný za seba, tým pádom není čo si vyčítať, komu čo vyčítať, keď každý, keď niekomu niečo vadí, tak to spraví tak, aby mu to nevadilo. Zároveň na druhej strane, keď ti vyletí buď výčitka alebo emócia, tak je tam 100% nula k tomu, lebo tak si prdol, hej? Proste vyletelo. Tam není už, není čo brať osobne. A keby náhodou vyletí a na druhej strane sa to chytí, tak sa zase môže a za minútu je to nič. Je to vlastne nič, hej? A napriek tomu, že tam vlastne takto slobodne fungujeme, tak sa to stretáva a keď sa to stretne, či už dotyk cez deň, alebo na chvíľu spravíme oheň s deťmi po obede, alebo niekedy 3 dní sa nestretneme v posteli, lebo buď je niekto strašne unavený, alebo cestuje a ty máš taký pocit, že vlastne nevieš a zrazu po tých 4 dňoch sa tam ocitnú tie tela a zrazu je tam obrovská blízkosť. Takže tak to je dáko. Je to prostě přirozený. Tak nějak to vždycky do sebe zapadne. Tak. Jako 2 ozubené kolečka. Tak, presne. Nie sú tam očakávania na toho druhého. Ani představy. No to už... Ja som bola majsterka očakávania predstav a on ich krásne mohol hrať, ako mi nenaplní, o romantickom večeri, o neviem čo, hej, lebo to ego má presne tie predstavy. Takže toto sa úplne rozpadlo a ostala... Chvíľu bola taká obrovská vďačnosť za to, čo je. A potom už aj tá vďačnosť sa rozpadne a ostane len ten pekný pocit z toho, ako to ladí. A děti, to by mě taky zajímalo, ty máš vlastně 4 děti, 4 kluky. A každý je určitě úplně jiný a každý má jako jiný nános. Jiné vzorce. Ano, přesně jiný penzum vzorců. Jak to tam probíhalo? A jestli některý ještě teda mají ještě práci na sobě, nebo jak to tam probíhalo u dětí? To muselo být taky velmi náročný. Dá sa povedať, že hej, každé dieťa ako keby ťa buď učí jedným alebo druhým smerom, čiže buď jedným, že je taká láska, že ťa učí, že môžeš byť milovaná akasi, alebo ťa učí druhým smerom, že ti nastavuje zrkadlo tvojmu egu a vidíš sa. Takže dá sa povedať, že ten Goranko, keďže je vlastne autista, tak on je síce čistá láska, ale vlastne zatlačí ti na tú hranu, hej, tej únavy a toho. A jeden z tých synov bol zrkadlo môjho ega, nazvime to, hej, čiže my sme sa takto neustále, hej, sme si to hrali. Takže nazvime to, že bol súčasťou toho prezretia, že ten obraz nezmením a že až keď som šla k sebe, k tým pocitom, ktoré vo mne vyvolával, začala som vidieť presne, čo to zo mňa vyťahuje z toho detstva a že je to vôbec nie je o ňom, ale je to opakujúci sa vzorec, až kým neuvidím, že odlepím ten vzorec od jeho tváre. Že to nerobí on, ale cez neho sa mi to hrá. Hej? Takové zrcadlo. Áno, až keď bolo to videné, že to je naozaj len vzorec, tak to mohlo prestať byť brané akoby osobne a sa to rozpávalo. Bolo to, nazvime to,
toto celé, jak sa rozpadalo, tak do veľkej miery k tomu prispeli títo dvaja synovia. Aj ten Goran, aj ten Tok, čo tam vytvárali ten tlak, aby sa to ako prezrelo. No a už potom, v tom, ako je to teraz, jasné, že vidím nejaké vzorce, lenže je to presne tak, že niekomu sa niečo otvorí, napríklad buď s kamarátmi, alebo že mení niečo v živote, že čo ja viem, odchádzal z basketbalu a hľadal si novú náplň. Takže čokoľvek sa tam otvorí, tak tam je videné, že to je plne súčasťou a že to práve ako deje a sa to hneď rieši. Takže ani tie vzorce, ktoré vidím, presne odkiaľ, ktorý syn má odo mňa, ktorý má od otca alebo od koho, tak to není videné vôbec ako zlé u nich, lebo sa im to samo cez to rozvíja. Čiže jediné, kde bol problém, je, že keď sme si my to hrali. Proste ale, už na to nereaguješ, na tie vzorce. Ale tým pádom, ja to neberiem, že čo je ich vzorec, ale môj. A keďže môj sa rozpadne, tak on mi to už potom nehrá. A keď zahrá, tak je tam nula k tomu. On sa prejavil, mal zlý deň. A ty další dva, ty jsou spíš jakoby zrcadla svého táty? Títo dvaja, čo mi zapínali, hej, a tí dvaja, čo mi nezapínali, tak tam je absolútny súlad. Hej, jeden, ten Jerguško mi ukazoval, ako vyzerá láska a pravda, hej, že jak presne tí starší mali ešte tie nejaké vzorce, že keď som napríklad, nazvime to, bola zlá, že som kričala alebo niečo, tak každý podľa vzorca, hej, jeden sa stiahol a druhý ma išiel prebiť, hej, tou agresiou. Ale ten najmenší, ten Jerguško, ten predposledný, to je jedno, on je vlastne taká láska, on nemal tam ten vzorec strachu, takže ja som napríklad kričala a on, mami, čo kričíš? Že čo sa trápiš, alebo čo sa hneváš, hej? A jak ti ako vojde do toho hnevu niekto a s láskou sa ťa dotkne a spýta sa ťa, že čo cítiš, alebo že čo kričíš. A ja kričím, Ježiš, prepáč, to vôbec s tebou nesúvisí, ja vlastne mám len nervy a už si z toho von. Hej, čiže on ma vlastne akoby učil to hneď rozpustiť. No a zase ten Ríško najstarší, tak ten má také vedomie, že s ním sa rozprávam ako s tebou, on to všetko chytá, hej, ale o to nejde, kto je aký, ide o to, že aj ten ďalší je úplne úžasný, ale on je proste čistý ako ja, on je presne, ešte jak ja, taký výkonný, šikovný, ide, ale zároveň taký, že si razí tú cestu a vlastne povie čo vidí, povie bez ohľadu na to, aby ho, hej, čiže on je tiež úžasný, len s mojimi vzorcami, on mi proste hral to, hej, že nie som dosť. Proste pri ňom som sa cítila, že nech spravím čokoľvek, že to nebude dosť. Hej? Čiže napriek tomu, že je úžasný, ma zapínal a teraz vlastne, keď sa ten vzorec rozpadol, tak už len ostal taký, aký je, že ho vlastne vidím bez toho. Mě právě zajímalo, že tím, že jsi se osobozovala ty, tak vlastně i oni se osobozovali. Odo mňa hlavne. Od tebe, ale i celkově. No hej, ale oni ako keby majú to svoje vedomie. Ja som nemala pocit, že by som... A mají svoji cestu ešte, áno, samozřejmě. Áno. A to som videla, že mali aj predtým. V podstate jediné, že mali so mnou čo robiť. Hej? A teraz vlastne nemusia. A už vlastne ani ne s tátou. Oni, tí prví dvaja, tak oni síce všetci štyria žijú s nami, ale prvých dvoch mám z prvého manželstva. A druhých dvoch mám vlastne s Igorom, ale s každým z tých otcov majú úplne to svoje inak po svojom. Víš, kam já mířím? Mě by to těž zajímalo, že ty jsi se vlastně nastavila na nový paradigma a to paradigma se většinou otiskne i do té rodiny a že to je jakoby jaký, jak bych to řekla, je to takový určitý spouštěč a jestli i oni vlastně jsou na stejné cestě, když vlastně ty s nima žiješ jakoby v tom společenství, jestli vlastně i oni toho budou chtít dosáhnout, že si jednoho dne si řekl, já už nechci, jo. Ale já mám pocit, že oni v tom už jsou. No to jsem právě, to mě zajímalo, že jsou v tom, že vlastně ty si pomohla nejenom vlastně sobě, nebo si se osvobodila, ale i je... Oni v tom ako keby aj boli. Vieš, ja nemám pocit, že oni by v tom niekedy neboli, tie deti. Zrovna naše 4. Hej, že napríklad aj keď mal na chvíľu... Tak taky měli svoje vzorce.
Ale to, že sa vzorec prejaví, že tam prišlo nejaké obdobie, napríklad, že niekto mal zlomené srdce, alebo chvíľu sa hľadal, alebo dačo, tak to bol len proces hľadania sa. Jasne, ale naozaj tie všetky, môžem povedať, tie naše deti, ako keby nikdy nemali tú odpojenosť od seba. Ja robím Rozumiem. s ľuďmi a vidím, ako niektoré dieťa, ako to je, keď je od seba odpojené, lenže naši proste tam nedošlo k tomu odpojeniu nikdy, takže nemám pocit nejakej výraznej zmeny. Skôr mám len pocit, že ja som z tej cesty ustúpila. No a áno, krásne sa to ide aj k ich otcovi, hej, že oni vidia, že ako... Dá sa povedať, že my tým, že to žijeme a vlastne non-stop sa rozprávame o hocičom, tak ja nemám pocit, že by sme niečo vyvíjali nejakú snahu niečo meniť. Proste je to všetko súčasť bežného. Rozumím. Prostě jsem myslela takový dominový efekt. Ale u někoho to může být vloženě zjevný, třeba v jiných rodinách. U niekoho môže byť dominový efekt, ale napríklad môžem povedať, áno, s mojou mamou. Moja mama išla všetko, že ja som bola to domino a ju to všade púšťalo. Aj Igor je domino. Súhlasím. Ale vlastne ťažko povedať, lebo hovorím, že ten Igor na určitej úrovni to mal a ja som skôr išla domino k nemu. Ale keby som mohla povedať za deti, áno, ovplyvňuje to veľa ľudí, ktorí sú v tom poli, ale keby som chcela povedať za deti, tak skôr ja som sa pridala tam a nie oni niekde za mnou. Rozumím. Lebo oni boli ešte malí, možno, že keď boli väčší s tými vzorcami, tak by to bolo inak. Ale oni o to ešte nestihli prísť pri nás. Rozumím. V podstatě, čím je vlastně člověk starší, tím víc jakoby je zžitý s těmi vzorci. No áno, protože v nich déle funguje, že jo. A mamka tvoje, protože je starší, tak asi... Tiež mala čo. Tiež mala čo prezerať, tak ako ja. Ale ju to púšťalo. Ona vlastne presne šla a všetko ju púšťalo odhadzovať. Až vlastne povedala jeden deň, že konečne viem, čo je byť tu, v tom, čo je. Že ako keby naposledy je ten červík v hlave, hej, že keď je v tom živote a stále hlava niečo rieši, nejaký problém. A ona zrazu sa jej to rozpadlo a zistila, že je normálne tu a užíva si život a nebeží jej v hlave ten rušič, ktorý stále hľadá dačo. A vtedy som vedela, že áno, to je ono. Mabi, na závěr ještě. Máš pocit, že už jako je hotovo a že to taky v tom už budeš, v tom bytí, anebo chceš jít ještě někam dál? Ještě hlouběji do své podstaty, nebo nějak se navyšovat, nebo jedno, jak se to může říct? Vlastne, keď sa rozpadne to stotožnenie s tým egom, lebo to ego je prítomné, je súčasťou, aj tá osoba je prítomná, ale rozpadlo sa to spojenie, tá identita, to, že som si myslela, že tým som, hej, to rozpadlo sa to stotožňovanie naplno, tak vlastne ostane, že to už nie je, že ja viem, kto som, ale ja to vnímam, kým som. A tej plnosti, to už žijem nejaký čas, že není tomu, čo pridať. Že naozaj, či ma objíme syn, alebo pošle do ryti, či mi niečo vyjde, alebo nevyjde, absolútne to tú vnútornú plnosť nemení. Hej? A to, čo sa mení, je jedine, že akoby vnímanie tej skutočnosti toho, čo je, že ako keby, áno, môžeš niekedy proste, že stretneš niekoho, alebo tým, jak robím tie semináre a zrazu vidím, že na tom seminári sa niekto rozpomenie na seba, tak je to krásny akoby zážitok. Ale nie nikde ísť už. Ako, ja nie som žiadna hotová, život nikdy nebude hotový, ani dokonalý. Čiže z tej osoby hočo môže vyliezť, hoci kedy vylezie nejaký smútoček, alebo proste nejaký vzorček, život sa deje, môže prísť hociaký problém. To je proste život, tečúci. Ale to, kým som, tam nie nikde ísť. Nie nikde už ísť. To je vlastne len to, vlastne, čo je. A ja viem, že ten život sa stále bude meniť a vyvíjať. Čokoľvek sa bude diať. A to je na tom vlastne to krásne. Ale ty už vlastne, tá plnosť toho, kým si tam s tým není vôbec už čo. Často se stává, že čím více člověk osvobodí od všech těch vzorců, tak potom se stává citlivějším
jinak citlivý. Jakože jinak citlivý. Vnímavý by som to Vnímavější. nazvala. Ja by som to povedala tak, že je to priestor lásky. Ocitneš sa v priestore lásky bez hodnotenia a zrazu napríklad aj pohľad na ten život spätne, zrazu to vidíš očami lásky. Zrazu ako keby není tam žiaden vinník od druhých, není tam žiadne zlyhanie. Zrazu celý príbeh je videný očami lásky. Hej? Takže za mňa je tam... A zároveň tým, že si láska, že vieš, kým si a všetko už vlastne je len videné z toho nad tým, tak vlastne čokoľvek sa v tom poli otvorí, už sa to otvorí v poli tej lásky a pravdy, čiže není koho súdiť, není koho kam viesť, není vlastne nič k tomu, žiaden komentár, nič není dobré alebo zlé, všetko sa môže prejavovať, ako sa prejavuje. Takže ty už len vlastne vnímáš, dá sa povedať, že aké je to vlastne všetko krásne a že vlastne, lebo tým, že ešte to nie je úplne tak dávno, je to rok aj niečo, takže ešte sa mi niekedy vyjavujú spätne, ako som niečo vnímala, buď utrpenie, alebo ten duálny svet a zrazu vlastne už vidíš, ako to naozaj je a je tu ešte ten moment toho, že aha, že teraz už je to vnímané celé inak. Děje se i to, že pak třeba člověk i víc slyší různé zvuky, vnímá třeba i komunikaci zvířat, nebo vidí víc a hlouběji, protože vlastně, jak tam nejsou ty vzorce, tak on má větší prostor vnímat věci, které doteďka nevnímal. Máš to tak, že třeba jdeš přírodou a vnímáš, jak se mezi sebou baví zvířátka, jakože mezi sebou komunikují, nebo jak se třeba, jaká tam je energie v té krajině, co se tam všechno děje, nebo třeba vnímáš i bytosti. Víš, kam mířím? Že jsou vlastně ty smysly, jako se... Chápem, ako to myslíš. Práve, že naopak. U mňa je to tak, že bola... Si víc v sobě, naopak. Nebo... Bola doba, kedy ja som práve toto mala otvorené a videla som vlastne aj entity z toho dolného sveta, videla som aj vlastne Pannu Máriu alebo tie one. Ale ja som vlastne potom pochopila, že sa tomu nechcem venovať. Že to vlastne vôbec nie je treba. A práve, že som šla od toho a to, čo som si ako keby potrebovala vždy navnímať, tak ja som šla vlastne cez ten pocit, lebo tie obrazy ma ako keby rušili. Hej? Takže aj s ľuďmi to mám tak, že vlastne ešte viac sa otvorilo to vnímanie, že už vlastne tam vôbec nie je hodnotenie podľa toho, kto sa ako prezentuje, kto čo hovorí, ale vlastne ty si to navnímaš, keď potrebuješ nejakú informáciu. Ale ty si vlastne plno z toho bytia, ty vlastne, tá tvoja energia, to kým si je úplne či si na policajnej stanici, ideš vybaviť občiansky, alebo si na Sardinii pri mori, alebo si v lese, že vlastne tá tvoja energia tam je. Ale samozrejme, nebudeš sa zdržovať niekde, kde ti nie je dobre, kde vlastne áno. Čiže cítiš tie energie, ale to je normálne úplne takisto, ako vlastne s hocičím iným, buď sa ti tam chce byť, alebo nechce. Hej, a zvieratá, tak ja ich vôbec nepočujem, ani náš Goran nerozpráva, jeho nepočujem, ale absolútne ich cítim. Takže prebieha komunikácia na základe pocitov, že tam proste to odkomunikuje a každý spraví, čo má, ale není tam ani obraz, ani zvuk, len je to ako odovzdanie informácie. Jo. No a ještě na závěr se ti zeptám, zmínil se ti i přístup ke stravě? Jíš maso? A takovéhle věci? Jem meso, ešte viac. To, čo sa mne udialo, tak ja som celý život akoby mala tému závislosti. Však aj môj otec bol závislý na alkohole a ja som vlastne od 12 asi do 20 sa dopracovala k závislosti na alkohole. A bolo to už potom veľmi silné a veľmi rýchle. To som už tu hovorila v nejakej relácii. To bolo ešte na začiatku, že ja som sa už vyslovene modlila rok. Hej, ja som sa modlila rok, že niečo musí prísť, lebo som vedela, že z toho ja neviem vystúpiť. Takže nazvime to rok som pila vedome. Som sa opíjala, ale hovorím, no už musí prísť ten zázrak, lebo už toto nevydržím dlho, nevydrží to dlho to telo.
No a to je jedno, prišiel mi proste taký učiteľ, išli sme za matkou Mirou vtedy do Švajčiarska, proste normálne, hej. Vymenila som vtedy alkohol za silné meditácie. Ten stav, do akých ma vedeli tam dostať, tak to ma tak naplnilo, že naozaj som vlastne prestala vtedy aj jesť mäso a piť alkohol. Ale tá závislosť sa premenila do závislosti na jedle. A vlastne presne, no už jak som bola triezva, tak pomaly tá rodina a tak, hej, staráš sa o rodinu. No a tým, jak som šla na tých vzorcoch, proste sa starať, robiť, proste makať, tak a nevnímať sa a ťažké manželstvo, tak vlastne tam nebolo priestor na mňa, na cítenie sa, ale tam proste ty nevládzeš, no tak chytíš cukor, hej, to žranie bolo akože, tým, jak som vlastne nemala energiu, tak to jedenie bolo, vieš, si doplňaš tú energiu, tú lásku, ten rýchly cukor, trošku lásky si dáš. Takže to bolo vlastne akoby roky, že som vlastne hlavne dla tej vyprážanej Coca-Coly, sladkosti a akákoľvek zdravá strava bola pre mňa. Som mala program, veľmi silný odpor k tomu, že si mám niečo odmietnúť. Hej? No co preto tak dlho pil, lebo jak v manželstve nemohol piť, tak potom celé tie roky si a môžem piť. Hej, ako ten opačný vzorec, že a just budem, lebo mi to chcete zobrať, tak presne ja som to mala, že zdravá strava to nepúšťalo do tej hlavičky. To bolo, že to je ako za trest a znamená to si odriekať. Jo. Pre mňa to jedenie, to žrádlo bolo život. Tej som sa cítila živá a vy mi to berete. Hej. Takže práve tým, jak sa rozpadali tie vzorce, samozrejme aj na tele sa diali také veci, hej, že buď ma pichalo, koža sa mi, exém sa mi zhoršil, hej, že proste to bolo už vidno, že to telo to nechce, ale nepúšťal ten vzorec, nepúšťal. No tak zároveň s týmto rozpadom, jak sa začali rozpadať všetky vzorce, tým, jak sa začalo rozpadať to stotožnenie, tak sa zrazu rozpadol aj ten vzorec toho a just môžem. A zrazu tam prišlo videnie toho jedla a konečne sa v mozočku spárovalo, že existuje jedlo, ktoré mi chutí, a robí aj dobre telu a že mám dobrý pocit dať si jedlo a zrazu sa to zmenilo, že už to jedlo, ktoré mi nerobilo dobre, mi prestalo chutiť. Takže já jsem si právě všimla, že jsi hodně zhubla. Jak jsme se dlouho neviděli, tak jsem byla překvapená, že jsi poloviční. No, jak opadali tie emočné záťaže, tlak na seba, tam je vlastne to, hej, aj teraz sme mali v Prahe vlastne seminár 3 dní. A tí ľudia častokrát, áno, oni už majú tú skúsenosť toho bytia, že vedia vlastne ísť akoby do toho ticha, vedia tú energiu nádherne navnímať, alebo keď sú presne na akciách. Lenže potom prídu domov a naskočia na tie vzorce. Workoholici, non-stop deti, ideš a potom večer som bytie, hej? Ale ono sa musí, ono sa to nastane, až keď sa preskladá nie, že preskladá celý ten deň, ale ty ostávaš so sebou a vnímaš sa celý deň. A práve v tom vnímaní, že už vlastne nebežíš na ten vzorec, ale či ráno, alebo aj v práci, nie hneď bežíš, ale počkáš si chvíľu, ako je v tom tele, hej, a počkáš si už na tie impulzy z toho, tak práve tým vnímaním sa to, nazvime to bytie, ten pocit toho, kým som sa začína akoby rozpínať, presne to vykľudňovanie, vnímanie a zrazu zistí, že už to nie je len hodinu denne, keď ma nikto neruší, ale že vlastne ostávaš v tom, kým si, bez ohľadu, či si v robote, v električke a či niekto príde, či niekto by zaútočil, už vlastne si v tom poli svojom. Ale neviem, prečo som to začala hovoriť, ale asi s tým jedlom. No, protože jsem se ptala na to, jak se ti přeskupilo i to jídlo, že ty vzorce vlastně se tam taky museli změnit. Tak. No, tým sa to vlastne, že som začala sa vnímať. Tým pádom som sa prestávala dostávať do tlaku, zrazu som si stihla, že zrazu, predtým bolo pre mňa nepredstaviteľné sama sebe navariť. Keď máš tie deti, lebo si myslíš, že musíš vtedy upratovať a predsa budeš variť večer pre deti, no ale spravíš tie palacinky, spravíš to, aby im to chutilo, no tak čo zješ, tak hej? A teraz, jak to vlastne začalo to vnímanie, nie, normálne, ja nemusím hneď bežať po deti, keď dopracujem. A okej, ja si môžem v kľude navariť a sama si iba pre seba si navarím a hodinu miniem na to, že tu som. A čo si navarím? Aha, tak ja si môžem navariť niečo a už máš čas.
OK, tak čo si navarím, že mi to fakt chutí, ale viem, že mi to spraví aj dobre, hej. Čiže nazveme to, že to bytie, to vnímanie teba ťa prevedie cez všetko, či je to strava, či je to ako byť s deťmi, či je to v práci ako byť. Všetko ťa to samo ti to ukazuje a navracia ten život do rovnováhy tým, že tomu dáš šancu. Že počkáš chvíľu, že dáš ten priestor, aby sa ti to ukázalo. Lebo keď len bežíš na tej vzorce, tam nemá ono ani sekundu, čo ti to má za 5 minút večer všetko, no a. Takže jíš teď mnohem zdravěji? No, mnohem zdravie jem veľa mesa, lebo mi chutí. Hej, ja som vedela, že to telo nechce cukor, nechce vyprážané. Hej, nemôžem jesť veľmi korenené, lebo ja práve mám ten histamín z toho. Hej, čiže ja som ešte vo fáze, že to telo, jak bol odpor, vedieť, čo sa v tom tele deje, tam bol úplný odpor k tomu, hej, tak čo ja som zistila, že mám také čreva, že to črevo je, hej, že treba nejako doliečiť. To všetko akoby prebieha už bez toho odporu. Ale čo je dôležité, že predtým som si myslela, že tá zdravá strava má nejako vyzerať. Že je to len nejaká cuketa a pšeno. Ale ja som zistila, že existuje zdravá strava pre mňa na mieru. A to je, že steak, kuráci alebo hovädzí, ale nie na oleji, neprekorenený, ale vlastne čistý, hej. Alebo napríklad tá ryža. Zrazu milujem tú pohánku. Ja ju proste milujem, ale zrazu ju môžem milovať, lebo som si ju, nikto mi ju netlačil, ale som si ju akože objavila. Hej, čiže začali sa mi ukazovať proste potraviny, ktoré mi chutia a robia mi dobre. Čiže toto chcem povedať, že čo je zdravá strava. Pre každého to bude niečo iné. Čili to tělo vlastně si říká samo. No, tak asi. Máme ještě úplně na závěr. Pověz to, co jsi prožila, to, co vlastně ten stav, kterým si předáváš dál, určite na Slovensku i v Čechách? Presne to som chcela povedať, že aj vďaka môjmu YouTube kanálu a mám tam členskú sekciu, kde vyslovene ľudí sprevádzam, kde sú aj nejaké vedené, už nie meditácie, ale navnímania sa, odpovede na otázky. Takže práve mám teraz dosť československých divákov a zrovna teraz som ukončila jeden cyklus semináru v Prahe. A veľmi rada by som pozvala divákov, že koho to volá, tak zase na budúcu jar budem mať tento svoj seminár, ktorý volám Bielasová, to je presne navnímaj si, kto si, cez akože rozpoznanie toho vedomia v sebe, tak bude v Prahe a kto by chcel, tak presne tento seminár, kde vlastne toto celé, len sme v tomto a tam to celé opadáva to, kým nie sme a stále viac sa navnímávame na to, kým sme, tak bude v Bratislave na jeseň. Tak Mabi, já bych ti chtěla poděkovat za tvůj velmi osobní příběh. Myslím, že to každého diváka nějakým způsobem bude inspirovat, takže moc ti děkujeme. A co se takhle přeje člověku, který se osvobodil od svých mechanismů? Co by si ráda, abych ti popřála? Co by ti udělalo dobře? To je presne tá otázka, kde sa vlastne ešte niekedy zamýšľame, lebo vlastne nie je čo si prijať, pretože je to plné celistvé, tak ako to je. Môžeme si zaprieť, že sa ešte niekedy uvidíme, tak bolo nám super. Ano, ano, přesně tak. Tak mějme se dobře, mějme se krásně a buďme šťastní. Presne tak, Alžbetka, ďakujem. Já taky děkuju.